Dnes sa oslavovalo v knižnici, máme 11. december, 30. novembra oslavil Janko Uličiansky 60 rokov. Pri tej príležitosti zostavila Mestská knižnica program, vychádzajúci zo spomienok a najlepších takých tých kníh, na ktoré si Janko Uličiansky spomína, aj na prácu s tými ľuďmi. Veľmi rád pozval vás ako jednu z tých účinkujúcich. O čom ste sa rozprávali? No, Janko Uličiansky je históriou slniečka, ako aj ja, alebo od začiatku, keď som do slniečka nastúpila, som sa stretávala s Jankovými textami, s Jankovými knihami a v podstate na stránkach slniečka vznikli aj jeho dve knihy. Bol to najprv seriál, ktorý ilustrovala Eva Farkašová, to bolo Pánovi Ačikovi, ktorého neskôr vznikla vo vydavateľstve Buby knižka Pán Prváčik. A teda pravda, že sú pripravované ďalšie, ale sú aj teda už hotové ďalšie pokračovania, ktoré zase mieni zväčšniť literárne informačné centrum v novej pripravovanej knihe Janka Uličianskeho. Potom to bol Panáčik Tikta, ktorého ešte Martinka Matlovičová ilustrovala. Čiže vlastne mnohé Jankové knihy práve vznikali aj na stránkach časopisu Slniečko, takže je to náš slniečkar. No. Ako ste sa prvýkrát zoznámili s ním? Kde? Pri akej príležitosti? No, ja poviem pravdu, že asi si ani veľmi nepamätám, lebo keď som začala v Slniečku pracovať, tak sme bývali v takom, teda pracovali v takom podzemí, bolo pri univerzite a chodievali tam vtedy rôzni autori, ale myslím, že s Jankom sme sa prvýkrát stretli v divadle. No. Divadel, teda dramatika. Áno. A čo sa týka tých ďalších stretnutí, stretávate sa s ním naďalej? Spolupracujete? Stretávame sa pravidelne, pretože v podstate Janko, keď chystá nejaký nový projekt alebo niečo podobné, vždy je Slniečko pri tom, pretože aj knihy, ktoré mu vychádzajú aj v iných vydavateľstvách, Slniečko robí také promo jeho kniha, máme takú rubriku Poviem ti o peknej knižke, alebo prípadne vo vnútri čísla a myslím, že sa stretávame ako priatelia aj pri rôznych podujatiach alebo v rámci bibliotéky, keď pripravujeme program pre deti, spolupracujeme aj s jeho poslucháčmi z VŠMU a myslím si, že sme už tak nejak v takom rodinnom spojení, aj Slniečko, aj osobnostne, autorské, profesionálne. A keby ste ho mali charakterizovať po pracovnej stránke tromi slovami a tromi slovami tak súkromí ako kamaráta, priateľa? Tak pracovne je veľmi dôsledný, zodpovedný, vždy prinesie nejaký nový nápad, čo je teda naozaj najväčšia deviza. A ako osobnostne si myslím, že je to človek, ktorému sa dá dôverovať, je priateľský a chápavý. A myslím si, že stále v ňom cítim takú stabilitu ako takého niečoho ľudského, že skrátka, že áno, toto je človek, ktorý stojí pevne na svojich nohách a môžem sa na neho spoľahnúť ako človeka.